Pred pár mesiacmi sme mali na test MG EHS, čiže v podstate to isté vozidlo, ale s plug-in hybridnou technológiou, približne o 100 koní vyšším výkonom, no a samozrejme aj vyššou cenovkou. Tu je cenovo dostupnejšia verzia HS s 1,5 litrovým benzínovým štvorvalcom pod kapotou, no a s cenovo dostupnou manuálnou prevodovkou. Poďme sa pozrieť na toto auto, čo vlastne ponúka, koľko stojí a či sa oplatí kúpiť teda ten plug-in hybrid alebo takúto základnejšiu verziu. Vítam ťa pri ďalšom teste a poďme na to. Po dizajnovej stránke sa EHS od HS nelíšia, vôbec nedokážeš to rozpoznať okrem nápisu v zadnej časti. Čo sa týka cenovky, HS začína na 26 900 €, samozrejme s daňou a 7-ročnou zárukou alebo 150 000 km. Toto je tretí stupeň výbavový alebo druhý najvyšší, sa dá povedať, za 28 900 € s názvom Elegance. Máme tu kožené sedačky, panorámu, asistenčné systémy, full LED svetlomety, ku ktorým sa dostaneme a mnoho ďalšieho. Dizajn nebudem nejako rozoberať, ten je naladený skôr tak konzervatívne pre bežných ľudí, ktorí nechcú nejako vytrčať z davu s týmto autom. Nie je to ani agresívne, ani nejako výslovne vytrčajúce. 100 ľudí 100 chutí, urob si k dizajnu názor sám. Poďme sa porozprávať o svetlách. Sú tu štandardné full LED svetlomety, nie matrixové, čiže s funkciou vyrezávania diaľkových svetiel. Svietia tak priemerne, osvetľujú intenzívne vozovku aj okolie, no musím povedať, že k prémiovému segmentu určite ich nebudem približovať, no a nevyrovnajú sa ani nejakým IntelliLux LiLEDs od Oplu, po prípade full LED svetlometom od Mazdy, ale na tento segment myslím si, že OK, vždy je to lepšie ako xenony alebo halogény. MG uvádza, že batožinový priestor má objem 580 litrov po zakúpení nejakého paketu na zväčšenie batožinového priestoru. Realita je však iná, ten batožinový priestor je poplatom naozaj nízky, je síce dlhý, ale tuto by som na výšku nedal ani prenosnú chladničku pre rôznych dovolenkárov. Už keď dám roletku, sa mi to tu zaseklo normálne. Vidíš? Tá roletka je taká tiež všelijaká, ale za tie peniaze budíš. Aj keď tú roletku dám pre celkovo ten batožinový priestor, určite nemá 580 litrov, no keď zdvihnem pláto, tu má miesto na plnohodnotnú rezervu, ktorá tu samozrejme nie je priplatená, máme tu iba lepiacu sadu. Nevidím tu ani nejakú predprípravu na dvojité dno, čo ma zamrzí, lebo radšej by som tu prijal nejakú dojazdovú rezervu a ten batožinový priestor by sa zvýšil o nejakých aspoň 15 cm. Bohužiaľ toto zamrzí, ale menší batožinový priestor prináša to, že vzadu majú cestujúci brutálne veľa miesta. Dvere sa neotvárajú do skoro 90 stupňového uhla ako pri iných autách, čo môže byť problém pri manipulácii s dieťaťom, avšak výrez je trošku dlhší, takže v pohode. Ideme si ukázať nastupovanie pre ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné problémy, hlavu dám v pohode. Sedák je síce vyššie, ale vďaka tomu výrezu jemne skloniť nohy, už sedím. Keď si sadnem do interiéru, ten je pre cestujúcich, dvoch cestujúcich vzadu, veľmi vzdušný, priestranný. Páči sa mi to, tu je tu panoráma, takže pocitovo ten interiér je fakt, že veľmi vzdušný. Čo sa mi páči, mám nad hlavou vyše 15 cm, takže aj ľudia, ktorí budú mať väčšiu výšku ako ja, je to super. No a toto som už vychválal pri HS-ku na tej lakťovej opierke, je to jak v prémiovom segmente. Neskutočne sa mi to páči. Poďme dopredu. Interiér je silnou stránkou HS-ka, to z toho dôvodu, že v tejto cenovej kategórii 28 900 € s daňou ten interiér fakt vyzerá plnohodnotne, luxusne. Je tu taká imitácia kože, sú tu predné sedadlá so vstávanou opierkou hlavy,
pekná Alcantara, vyzerá to fakt, že pekne, luxusne a v tejto cenovej kategórii ani neviem, že by nejaké auto, či už nejaká Škoda Karoq, Hyundai Tucson ešte áno, ale ten už vo vyšších výbavách je nad 30 000 eur. Neviem, že by v tejto cenovej kategórii a takto veľké auto niekto vyrábal takýto interiér a pre niektorých ľudí to môže byť plus. Ergonomia super, dobré sedadlá, akurát keď niekto už bude väčší, to bočné vedenie je také, keď niekto bude širší, nabúchanejší, tak bude už tu taký stiesnejší v tom sedadle, ale pre mňa je to úplne v poriadku. Dobré spätné zrkadlá, dobrý rozhľad, toto nemôžem kritizovať. Je tu Virtual Cockpit, dotykový displej, cez ktorý sa ovláda aj klimatizácia. Pod displejom sa nachádzajú tlačidlá, cez ktoré ovládam jednotlivé funkcie toho displeja. Mám tu domov tlačidlo, ovládania auta a klimatizáciu. Toto musím skritizovať a nie som zastanca ovládania klimatizácie cez tlačidlo, alebo teda cez displej z toho dôvodu, že už keď šoferujem, ovplyvňuje to tú jazdu, musím sa koncentrovať na tej displeji, nie je to intuitívne. Na druhej strane vonku 35 stupňov, sadnem do rozhorúčeného auta, než sa ten displej celý spojazni, trvá 5 až 10 sekúnd, v aute 1 000 000 stupňov, ja to musím byť a než pustím klimatizáciu, jednoducho trvá to. Toto trošku vadí, ale OK, je to tu. Celkovo dobrý posed, prestranný interiér, na pohľad prémiový, je tu len ambientné osvetlenie a myslím si, že za 28 900 eur je to úplne v pohode. Nájdeme tu síce aj vo dverách, aj dole v palubke tvrdšie plasty, ale tak za tie peniaze, čo tu môžeme očakávať. A človek, ktorý si chce za nie veľa peňazí dopriať aspoň raz za život niečo kvázi lepšie, krajšie, prémiovejšie, pochváliť sa, že mám pekné sedadlá, koženkový interiér a také veci, za mňa akože OK. Človek, ktorý hľada fakt, že prémiovosť, tak toto Roman napríklad to skritizuje, ale tiež povedal za tie peniaze. Si myslím, že v pohode. Veľká nevýhoda čínskych automobilek je, že možno výhoda, možno nevýhoda, pre mňa nevýhoda je, že mávajú poväčšine v ponuke iba jeden motor, ZS má 2, ale tu nájdeme iba 1.5 preplňovanú, je to benzín 4 s výkon 162 koní, 250 Nm, v ponuke je manuál alebo automat a výhradne iba pohon predných kolies. Tu by sa možno hodil väčší motor, možno diesel, k spotrebe sa ešte dostaneme. Čo sa týka tej kultivovanosti, ako ten motor ide, potiahne, ale keď to auto je naložené, chýbajú mu tie kobylky, jednoducho, bohužiaľ to sa nezapre, aj ten krúťací moment. Keď sa presunieme k spotrebe, tak zase tam je, jak už pri Kangu som hovoril, obrovský rozsah, kde keď jazdíš normálne 110 po diaľnici, 90 po okreskách, tak sa dostaneš na nejakú úroveň 6,5 do 7 litrov, ale jak začneš jazdiť nad 130, svižnejšie, agilnejšie, tak nie je problém sa dostať na úroveň okolo 9 litrov a ak budeš mať veľmi ťažkú nohu, tak ďaleko prekročíš 10 litrov. Toto je nevýhoda týchto malých benzínových motorov, že jednoducho je tam obrovský rozsah tej spotreby, dokážeš jazdiť fakt, že okolo 6, ale dokážeš jazdiť aj za 12. Takže už je to vyslovene iba o šoférovi. Myslím si, že aj tak toto auto si kúpi nejaký usporiadaný človek, nejaká žena s dieťaťom, nie nejaký mladý chalan, ktorý sa bude chcieť pretekať, ten si kúpi určite niečo iné. Takže za mňa akože OK. A čo sa týka manuálnej prevodovky, na tú spojku treba trošku zvyknúť a ide tak ťažšie. Prvýkrát mi to auto dokonca skapalo, ale do tohto auta by som radšej si priplatil a zvolil by som tu automata jazda. Bude určite pohodlnejšia, no a s tým podvozkom to fakt, že bude super. Či už cena tohto auta, dizajn alebo priestrannosť tohto auta, všetko je naladené pre bežného usporiadaného človeka, ktorý sa nepotrebuje niekde vytrčať, ktorý nechce mať niečo drahé, chce si kúpiť auto, prepraviť sa z bodu A do bodu B bezpečne, pohodlne. K tomu je aj naladený podvozok. Musím povedať, že tie naše nerovnosti fakt, že filtruje veľmi dobre, je pohodlný, je fakt, že dobre odlučnený, to auto celkovo je dobre odlučnené a je v ňom naozaj ticho aj pri vyšších diaľničných rýchlostiach. Problém nastáva vtedy, keď začnem jazdiť s týmto autom agilnejšie, nedaj Bože fakt, že športovo rýchlo, to auto je citeľné, nedotáčavé, ťažko sa s tým jazdí, nakláňa sa a zase ako hovorím, toto auto si asi nekúpi nejaký športovec. Vyslovene ten podvozok je naladený pre bežných ľudí na naše slovenské cesty, je fakt, že dobrý.
nejaká ženuška, ven si predstav, si to kúpi a s deťmi niekde do školky, do školy. Na to je to ozaj dobre urobené. No a pokiaľ budeš chcieť byť pretekár, tak asi by som popozeral fakt, že po nejakej inej značke, lebo túto... MG HS je auto s priateľnou cenovkou, je to väčšie SUVčko s veľmi priestranným vzdušným interiérom, na pohľad aj pekne spracovaným. Ten interiér vnútri vyzerá naozaj dobre, treba to prísť, ošahať, vyskúšať. Cena začína od 26 900 €, kde aj v tej základnej verzii to auto vyzerá naozaj pekne. Tuto máme 28 900, čo sa mi tiež oproti iným autám nezdá byť až tak veľa. Auto je fakt, že vhodné pre bežných ľudí, ktorí fakt nemajú až také extrémne veľké nároky. Nechcú si na druhej strane kupovať, povedzme, Dacia Duster. Tiež to nie je zlé auto, ale zase to auto trošku ináč vyzerá. Niekomu sa to môže zdať byť fakt, že vyzerá veľmi lacno to auto. Tu si doplatím pár tisíc eur a mám naozaj kus normálneho auta, k tomu 7-ročnú záruku alebo 150 000 km. Bohužiaľ nevýhoda je, že je v ponuke iba jeden jediný motor pod kapotou, kde rozsah tej spotreby je naozaj obrovský a je to už iba o tom majiteľ, či bude jazdiť rýchlo a bude mať extrémnu spotrebu, alebo bude jazdiť normálne, kľudne, sofistikovane, využije potenciál toho auta na komfortnú, tichučku jazdu a vtedy sa mu to auto odvďačí aj nízkymi prevádzkovými nákladmi. Správaj sa bezpečne na cestách, buď zodpovedný, jazdí iba triezvy, no a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau.